Na rade sú najnovšie správy v slovenskom jazyku pre stredu 9. február. Vitajte. Primátor Nového Sadu Miloš Vučevič sa dnes stretol s veľvyslancom Slovenskej republiky v Belehrade Fedorom Rosochom. Obaja zhodnotili veľmi dobrú spoluprácu medzi Srbskom a Slovenskom a Vučevič sa poďakoval za podporu, ktorú Slovensko poskytlo Novému Sadu v boji proti koronavírusu. Tiež povedal, že tunajší Slováci sú integračnou časťou Nového Sadu a Vojvodiny ako harmonická multikultúrna spoločnosť a mesto im poskytuje plnú podporu, aby mohli ďalej pestovať svoju kultúru a identitu. Veľvyslanec Rosocha zagratuloval Novému Sadu k titulu Európske hlavné mesto kultúry a to prispieje k rozvoju turizmu a hospodárstva v tejto oblasti. V rámci rôznych kultúrnych programov Rosocha avizoval účasť umelcov zo Slovenska. Fond penzijného a invalidného poistenia bude zajtra vyplácať všetkým dôchodcom nenávratnú jednorázovú finančnú pomoc od štátu vo výške po 20 000 dinárov. Peňažnú pomoc dostanú všetci dôchodcovia, ktorí do dôchodku odišli najneskôr do 31. januára tohto roku. Zajtra bude zasadať lokálny parlament. Na rokovacom programe 17. zasadnutia zhromaždenia obce Stará Pazova budú finančné plány všetkých verejných inštitúcií a miestnych spoločenstiev na rok 2022. Poslanci budú hovoriť aj o rozhodnutí o angažovaní externého audítora na kontrolu účtovnej uzávierky rozpočtu obce Stará Pazova za minulý rok. V katastri oficiálne opravia nesprávny názov ulice Janka Sýkoru na ulicu Jána Sýkoru, čo je správne meno prvého slova zo Starej Pazovy, ktorý sa zapojil do národno-oslobodzovacieho boja. Rokovať budú aj o dvoch nových názvoch ulic v Belegiši. Z radou miestnej samosprávy vymenujú členov školskej rady technickej školy a riaditeľke knižnice Dositea Obradoviča, ako aj zástupcovi prvého verejného obhajcu, by sa malo predložiť funkčné obdobie. Ďalším z bodov bude prerokovanie návrhu rozhodnutia o nadobudnutí nehnuteľnosti v Nových Bánovciach pre potreby rozšírenia cintorína. Posledným bodom budú poslanecké otázky a odpovede. Včera večer sa v Dome kultúry v Surduku konala prednáška pre poľnohospodárov, ktorú pripravila poľnohospodárska odborná služba v spolupráci s obcou Stará Pazova. Odborníci upozornili prítomných poľnohospodárov na potrebu triediť z odpadu obaly od prípravkov určených na ochranu rastlín. Hovorili aj o tom, ako správne kontrolovať technický stav postrekovačov a rozprašovačov. Hovorili o práci so vzorkami pôdy a tzv. Poľnej knihe, ktorá by v najbližšom čase mala byť u každého poľnohospodára. Predstavitelia Rozvojového fondu Vojvodiny predstavili aj aktuálne úvery na rozvoj poľnohospodárstva. Dnes je na programe rovnaká prednáška v Golubinciach a zajtra v Starej Pazove v malej sále v Bielej budove so začiatkom o 18. hodine. Prešlo už 5 rokov, odkedy sa Stefan Subotič z Belegiša dozvedel, že trpí leukémiou. Podstúpil mnohé vyšetrenia a liečby, organizované boli početné humanitárne zbierky a najnovšie správy, ktoré prišli z Nemecka, kde sa aktuálne mladý Subotič lieči, hovoria o tom, že transplantácia CART bunkami sa vydarila a prináša dobré výsledky, pretože rakovinové bunky boli zničené. Avšak problémy má ešte s kostnou dreňou, ktorá nereaguje tak, ako by mala, preto je potrebné podstúpiť ešte jednu liečbu materskými bunkami, aby došlo k úplnému vyliečeniu. Na túto operáciu je potrebných 50 000 eur. Ak chcete pomôcť, pošlite SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Celý tento týždeň až do nedele v kine v Starej Pazove prebieha reví srbského filmu. Filmy sa premietajú v termínoch o 18.30 a 20.30 a ide o nové srbské filmy, ktoré vznikli v roku 2021. Zajtra je na programe o 18.30 film Nebesa, o 20.30 film s titulom Ime národa. V piatok 11. februára o 18.30 Oasis, o 20.30 Južný vetar 2. Celý program je zverejnený na facebookovej stránke Center za kultúru Stará Pazova. Vstupné do kina je 300 dinárov. Dávame vám do pozornosti otváranie výstavy v galérii Mira Brdka v Starej Pazove, ktorá je naplánovaná na pondelok 14. februára o 19. hodine. Svoje obrazy a sochy tu bude vystavovať Zlatenko Zlája Kuzmanac a vstup do galérie je voľný.
Srbský tenista Dušan Lajović odohrá zápas v 8 finále ATP turnaja zo série 250 v Buenos Aires a súperom mu bude Argentínčan Federico Cori. Lajović bol vymenovaný za 5. nasadeného na turnaji a na celkového víťaza tohto turnaja čaká odmena vo výške $686,700. Dnes o 19. hodine basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v rámci 18. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska privítajú súperov Slobody z Užíc. Hostia sú na samom vrchu tabuľky, prichádzajú ako favoriti, no nie sú neporaziteľní a naši hráči sa budú snažiť zvíťaziť. Štvrtok slnečný, len málo oblakov a výrazne sa oteplí. Najnižšie teploty okolo nuly, najvyššie až 16 stupňov. Slabší vietor do obeda z juhovýchodu, po obede už bude smer vetra premenlivý. A ešte budeme blahoželať pánom s menami Zdenko, meniny oslavuje dnes, a Gorazd oslavuje zajtra. Všetko najlepšie a všetkým vám pekný zvyšok večera.